Dobré ráno, tak máme tu ďalší deň. Dneska by sme mali byť 5, takže malo by to ísť parádne. Medzi tým nám prišli tie zavrtovacie nohy, nechcem ich tu rozbaľovať, lebo teraz sa to dá dobre nosiť, takže rozbalím ich až hore a idem po nejaké náradie obojručné nože, by sme mohli očistiť tie guľetiny, že sa môžu natierať. Vidíme sa hore. Čiže sme hore, jeden začína očisťovať guľetinu od kôry. Chlapci už majú vercajk na nabíjanie stĺpikov. Ja berem takýto prípravok, že by sme tie stĺpiky nerozmačkali ten vrch, že by to dáco vydržalo. Nemáme to vyskúšané, takže uvidíme, co bude. Dobre, čiže prípravok v podstate zlyhal na prvý, čiže takto to nepôjde. Tak druhá špekulácia je takýto starý vykržovak, že budú buchať po ňom, tak uvidíme, či sa to zlepší. A na skúšku vyskúšam jednu dieru do zemi s tým vrtákom, či to vôbec má šancu. Keď môžem poprosiť. Čiže celkom to funguje. Čiže kolega čistí od kôry guľatinu. Vrtak funguje a my ideme pozrieť na ten prístrešok. Medzi tým, som spomínal, nám prišli tie nohy. Jedna noha vyzerá ako si takto. Skrutkuje sa. Cez tento otvor dáme Roxor v podstate a budeme to zatáčať. Vieme si pomôcť, máme 30 vrták, takže si to môžeme trošku predvrtať, nech to ide ľahšie a rozmerať to a už len spraviť. Dobre, čiže nohy viac menej na mieste, na ktoré diery bolo treba prevrtať ešte raz. Chlapci takde ďaleko vzadu klopkajú, takže takto. Čiže máme nachystané stĺpiky, ideme ich povyrezovať, že by nám pasli na nohy. Čiže máme rozložené nohy, nám ostali posledné 4 na prístrešok na seno. A spravíme tu trocha poriadok, čakáme ešte na posledný kus. Vlastne bude nám treba spraviť akoby také zúženie na konci, že by nám to sadlo na tie pätky. Kde je menej, tak po obede donesem také tenké doštičky a vlastne vyplníme tú medzeru. Nechcel som kúpiť rôzne druhy, kúpil som len jeden druh, široký. A radšej si to takto vykompenzujeme doštičkami. Myslím, že to bude s prehľadom stačiť. Čiže ideme pozdvíhať stĺpy, nastaviť to dajak a potom dajak vyriešiť tie výšky, aby sa nám to zjednotilo. Takže momentálne len podvíhame, dáme to na samorezky, potom možno vymeníme za zavitové tyčky. Dobre, máme takmer 4 hodín. Dúfam, že už najväčšia paľota je za nami, bo akože slnečko si dáva a stĺpy stoja. Problém je teraz, že jak nastaviť výšku, že by sme to nejak rozumne vymysleli. Najradšej by som dal laser, ale je tu toľko svetla, že ten laser nebude vidno ani na meter. Takže chcelo by nejak nám zamerať rohy a krátiť. Neviem ešte. Máme šnúrku. Ešte by sa dala teoreticky šnúrka do váhy, no ale toto je taká nepresná robota na môj vkus. Takéto zelené okuliare, že by som lepšie videl laser. Neviem, či to bude stačiť, lebo je tak jasno, že mám pocit, že ten laser nebude mať účinnosť, aj keď je celkom kvalitný. No uvidíme. Čiže výšky máme rozmerané, ideme zrezať vrchy a dáme tie pomurnice zo strechy. Dúfam, že ešte dnes, chalani. Veľmi sa teším. Dobre, čiže podarila sa konštrukcia. Vyzerá to perfektne, všetko hrá jak má, paráda, pevné to je, ale je tam ale. Tento je mekota, tento to má za sebou. Už som to troška asi neodhadol s jeho stavom, čiže ten jeden musíme vymeniť, ináč sme úplne OK. Pomornice na mieste, upratané. Ideme sa hľadnúť na kolikároch, na co tam ešte robia. Hranol vymenený. Šardečko na pokoju, balíme, končíme. Čau. Dobré ráno, dnes som prišiel trocha neskôr, chlapci už sa tu pokúšajú natolkať tie stĺpy, vrtať, celkom im to ide. Chodou okolností som tu s vozíkom, čiže naložíme tie Ačka, prisunieme si ich bližšie, nech to nemusíme nosiť a ja by som ich aj skúsil vyťahnuť hore, uvidíme. Ešte nejaká drobná príprava na skrutky, mohli by sme to vyskúšať. Je v okolí bezpečno.
Čiže máme po obede, chlapci sa vracajú k práci. Na moje prekvapenie vyzerá to parádne, už to má ten rys, čo to má mať. Máme pomaly celú túto prednú stranu, trochu nám chýba tu do konca a potom ešte tamtá strana. Uvidíme, jak im to pôjde, majú ešte pol dňa na to, takže myslím, že niečo sa im podarí. A my si ideme spraviť prípravu na tie ačka. Potrebujem ich poprevrtávať, že by som mohol kotviť do nich dlhé skrutky do dreva, že to budeme prichytávať na tie stojky. Chcel by som dnes, že by ačka stáli a že by sme spravili aj latovanie. Nech už to má ten rys a zajtra, keby sme na to dali strechu s panelou, tak nemám slovo. Dodávka s panelami už je na pľaci. Chlapci pokračujú na koloch a my ideme vyšpekulovať latovanie. Máme tu na skúšku vytiahnutých pár panelov. Ideme to dajak rozmerať, že by nám to pekne sedelo, že by sme to latovanie nedali len tak halabala a že by nám tie panely pekne sa dali na tú konštrukciu. Takže máme prvú latu skúšobnú. Vidno troška na tým, že teraz není to úplne rovná strecha. Asi dokonalosť to nebude, ale nezáleží na tom až tak, že troška budú tie panely uplavané. A špekulujeme, že sme dali každých 60 latu, tak vychádza to 5 kusy na sebe. Jedna, druhá strana. A môžeme vymýšľať, jak tam dáme panely. Takže máme zalatovanú jednu stranu, vyzerá to parádne. No tak no, ideme začať druhú stranu, ale potrebujeme aj tie laty, čo sú pozavetrované. Problém je v tým, že teraz keď ich všetky vybereme, tak to bude sa kývať moc, stráci to stabilitu, takže bude nám treba pozavetrovať tak niekde pri vrchu, robiť také vejčka, takéto vejčka. Mám staré dosky z paliet, takže z toho to povyrezujeme, keď zajtra, že by sme si nemíňali dobrý materiál na také veci. Latovanie je takmer hotové, tu nám chýbajú 2 rády, ale máme to použité ako rozprajce. Treba nám spraviť rozprajce už originál, že môžeme tie laty z dola vyhádzať a sadíme ich sem. Chýba nám tu posledných 6 kusov, keď sa nemýlim. Je takmer 6 hodín. Balíme to, odchádzame. Ďalšie ráno, dnes má byť ale že fest horúco. Chlapci si mi priznali, že ten jeden stĺpik im ušiel, že je trošku šikmo. Doteraz tam sedel vtáčik, takže asi vtáčikom vyhovujú šikmé stĺpy. A nám je to viac menej jedno. Nejaká vada to nie je extra. Dnešný plán, narobili sme si zavetrováky zo starých palet, z dosiek. Ideme ich pomontovať. Keď budú nahodené, tak môžeme odmontovať tie láty, čo sú tu krížom krážom a dorobiť hore latovanie. Jak bude to, ideme na panely. Dnešný plán je, panely musia byť hore. Tak vyzerajú tie zavetrováky. Treba ich ešte očistiť od klincov a to príde vlastne na každý roh takto. No, každý roh, každý stĺp, tak pustíme sa pomaly do toho. Je 7:14 a už mi páli na ksicht, takže vyzerá, že to bude zažitok. Latovanie hotové, do zavetrenia ešte nám treba zopár doložiť, nech to chytí ešte tú pevnosť. Chlapci rozkladajú panely, vlastne takto, jak ich ukladajú do dvojic, budeme šrubovať do kopy a tak po dvojici ich ťahať hore. Je horúco. Panely máme nachystané, ideme ich posťahovať sverkami, povrtáme, pospájame ich skrutkami, treba to dostať hore. Bol som po tie sverky, tak chalani začali zrezávať stĺpy do jednej výšky. Dohodli sme sa, že spravíme šikmínu, že sa spraví potom z doštičky vlastne taká striežka, možno to pomôže troška životnosti tých stĺpov, neviem, uvidíme. Dobre, čiže panely takto na doskách spájame 2 skrutkami. Zistili sme, že máme krátke skrutky, keďže toto tu má ešte jednu komoru tu, čo som si vôbec neuvedomil, som myslel, že to je iba lišta, takže jak na požiadanie bola Adelka z okolností v Levoči, takže nám nové skrutky priniesla. Tu nám budú stačiť tie krátke, ktoré boli plánované. Spájame to do takých dvojic, pretáme si rovno boky, aby sme to na streche potom vedeli pekne spájať do seba. Hore máme na skúšku jeden panel, lebo sme to troška rozmeriavali, takže skúsime teraz dostať na strechu prvú dvojicu, či sa to bude robiť. Chalani sa ďalej venujú tej príprave. Niečo už máme, tak toto chalani spájajú do kopy, priniesú, vytiahneme dvojicu spojenú a ideme ďalej pospájať a znova. Ide to krásne, ale počasie nám praje až
až moc. Lovica na streche, vznikol nám konečne kúsok tieňa, že rovno sme to využili, dali sme si klobásku, ďakujeme za obed a chceme položiť druhú polovicu. Chceli by sme to urobiť tak no do 2 hodín maximálne, že ideme headstať, lebo toto slnko aj celý týždeň už stačilo. Takže idem sa opláchnuť a ideme na to. Jeden kolega uteká domov, strecha hotová. Dobre, 10 minút pauza, že nabereme dých. Došrubovať, popratať, vypadnúť. Dobre, čiže upratané, panely na mieste, poriadne zatiahnuté. 4 lítka jak rak, bude ešte zožitok, to bude na celú epizódu. Tým sa vlúpu, spravili sme si poriadky, z dodávky sme spravili dočasne, budú na rade a nič. Pár dní pauza, možno prídeme upratať seno, idem domov, teším sa.